ideme na darčeky, takže túto papuču Crocsy by som dala na 10. To je hanba sveta. PS5. Dvojka, aj keď 4 je lepšie podľa mňa. Nike ponožky, koľko párov? 3 kusy. Môžete dať 7. Kozmetika. Šampóny a tak, orientálne. Toto by som brala normálne, že na 1. Dá si na 3. Toto v kuse. Toto ja nechcem ani vidieť. Laser nechcem ja. Tetovanie, alebo tak. Nechápem. Nevadí. Ale choď už voľa kde. Na 6 ťa dá. Elektronika, notebook a telefón a tak. Dáme si to na 1, čo myslíš? Čo keď teraz príde niečo lepšie? Ježiš, keď to teraz nedám na 1, príde taška nejaká bláznivá. Čo príde na 1? Sephora. Ničo. Kupónik. Koľko euro? 50. Dobre, díky. Toto bolo ono.